Mazda funguje od roku 1920, kedy mala ešte iné meno a zaoberala sa strojárskou a zbrojárskou výrobou. V 1931 vyrobila svoje prvé vozidlo, trojkolku Mazda Go. Keďže sídlila v Hirošime, koniec druhej svetovej vojny bol pre ňu devastujúci. Našťastie je fabrika schovaná za malým vrškom, vďaka ktorému jej veľká časť prežila. S japonskou húževnatosťou sa pozviechala a rozvíjala ďalej. Bola vždy inovátorská a tvrdohlavo zdokonaľovala svoje idei. Vankelov motor uložila do slávneho Cosmo Sport už v roku 1967. V 91. s motorom tejto konštrukcie dokonca vyhrala 24-hodinové preteky Le Mans. Meno Mazda, alebo v pôvodnom znení Matsuda, oficiálne adoptovala pre svoje modely až v roku 1984. Model CX-5 sa montuje od roku 2012 a bolo to prvé auto Mazdy, ktoré prinieslo technológiu SkyActiv a dizajnový jazyk Kodo. Hneď v prvom roku sa stalo japonským autom roka. Druhá generácia stavia na osvedčených technológiách a púta oči ešte revolučnejším dizajnom. Predchádzajúci dizajnový jazyk Mazdy hlásal plynutie, čiže inšpiroval sa plynutím vzduchu, plynutím vody. To si môžete všimnúť aj na všetkých tých videách, kde dizajnéri ešte zvýrazňujú dotyk. Dotyk ľudský s tým, čo tvarujú. Čiže možno niečo ako keď gitarista vyrába gitaru, tak zdôrazňuje, že s tým drevom je v kontakte, že sa s ním rozpráva, láska a tým mu ako keby vdychuje život. Potom prišiel jazyk Kodo. To slovo je také omielané, ale čo vlastne znamená? Znamená duša pohybu. A možno to nie je tá duša gréckého pohybu diskobola, kedy diskobolos je zachytený možnože v strede toho vyhodenia disku, ale má to byť zachytenie šelmy, ktorá je tesne pred tým momentom, ako vyrazí za svojou korisťou. Čiže snaží sa zachytiť to napätie, ktoré predchádza pohybu a pod tým všetkým by sme mali cítiť teplo šelmy, na tejto čiernej to funguje, s bijúcim srdcom a kolujúcou krvou v žilách. Čiže Kodo sa snaží vdýchnuť život autu. Niektorí vravia, že predchádzajúca verzia bola krajšia, dokonca, že táto je málo iná. Mne sa naopak viac páči. Tieto agresívnejšie prvky ako maska chladiča, 5-ramenná, typická pre Mazdu, je oveľa väčšia, dokonca dostala až skoro taký negatívny uhol. Jedine ma vystrašila ako chodca, ale v crash teste 5 hviezdičiek, takže by to malo byť OK. Zrejme kvôli radaru, ten obrovský znak je na mňa málo plastický, je taký zaliatý, ale zvonku sa mi Mazda nová oveľa viac páči ako predchádzajúca a ak niekto ten posun cítil málo pri pohľade zvon, tak ho pozývam do interiéru. Najviditeľnejšia a najciteľnejšia zmena je v použitých materiáloch. Matný, brúsený hliník v kombinácii s modernou imitáciou dreva a prešívanou kožou pôsobia veľmi hodnotne. Navodzujú dojem, že sa nachádzate v drahom interiéri niektorej z nemeckých automobiliek. Sedadlá vpredu ani vzadu nezaostávajú materiálom a vypracovaním. Klasické budíky ho zase zaraďujú do konzervatívnejšieho dizajnového prúdu. Vzor neprekryté Prahy dverí. Vidíte, že už sme auto niekoľkokrát umývali, ale Prahy ostali krásne čisté. Čo musím vyzdvihnúť je vpredu aj vzadu nastupovanie. Na to, že to je SUVčko s nejakou svetlou výškou, mám pocit, že tá podlaha je veľmi nízko. Nastupuje sa mi vynikajúco. Priestor, opäť sedím sám za sebou, ale je to takmer dostačujúce. Takže myslím si, že pre normálnejších ľudí pohoda. V strede to až také ružové nie je, takže skôr štyria dospelí. Ale čo ma upútalo vzadu je, táto verzia má aj vyhrievané zadné sedačky. Toto možno nie je až také praktické riešenie, že vlastne máte tlačidla skryté, ale páči sa mi, že tu sú dve USBčka a môžem si dať napríklad nabíjať mobil, zacvaknúť ho, nezavádzajú mi tu káble a tak ďalej. Takže toto je výborné. Elektrické veko kufra sa zatvára síce pomaly, ale isto.
ruku vám však neocekne. Kufor má 506 litrov, zadné sedadlá sú delené na 3 a dajú sa jednotlivo sklopiť z batožinového priestoru. A ak Kodo je filozofia ovplyvňujúca dizajnový jazyk pri pohľade zvonku, tak filozofia, ktorá má riadiť auto pri pohybe, sa volá Jimba Itai a malo by to byť práve spojenie šoféra s autom, istá harmónia medzi jazdcom a vozidlom, tak ako existuje harmónia medzi jazdcom a koňom, ale nie hociakého jazdca s hociakým koňom, ale historicky to boli vlastne vojaci, ktorí jazdili na koni a strieľali z luku, mali trafiť 3 konkrétne ciele a teda, ak sa im to darilo, tak naozaj tam bola tá harmónia, bol tomto Jimba Itai. V CX-5-ke tá harmónia je, ale musím povedať, že to nie je nejaký teda dravý kôň splašený, ktorého by bolo treba krotiť, ale skôr naopak je to taký kôň predvídavý, ktorý pomôže, uistí sa, aby náhodou šofér nevypadol zo sedla a tak ďalej. Pretože celá tá jazda je veľmi kultivovaná. Začnem podvozkom, ktorý sa mi zdal najprv veľmi tvrdý, alebo relatívne tvrdý, a potom aj na nespevnených cestách a práve aj na nejakých výtlkoch a dierach sa ukázal ako veľmi odpúšťajúci a komfortný. Takže tu je taký pekný balans. Otestovali sme aj asistenčné systémy. Núdzové brzdenie rozpoznalo chodca a zabrzdilo. Niekedy. Riadenie je presné, opäť možno trošku ľahké, ale spolu s podvozkom funguje veľmi presvedčivo. Jedine keď som vbehol do väčšej zákruty prvýkrát, tak zacítil som tú váhu, predsa tých 1736 kg je cítiť. Čo bolo ale úplne bez toho, aby som k tomu povedal nejaké ale, tak to je radenie. Krásne, krátke kulisy, presné, vždy to tam trafím. Je radosť prehadzovať stupne na tomto manuáli. Čo je možno tiež tak trošku konzervatívne naladené, tak to sú brzdy. Nie sú preposilované, treba na ne určitý tlak, aby ten brzdný účinok prišiel. Mne sa to páči viac, ako keď si vybijam zuby pri jemných dotykoch. No a posledný je motor. Na to, že to je diesel, nedochádza mu dých nejak vo väčších otáčkach, dokonca aj okolo 4000 to ešte celkom pekne ťahá. Je relatívne celkom úsporný pri normálnych rýchlostiach. Okolo 6 litrov sa dá jazdiť trošku mesto a medzi mesto. Na diaľnici to bolo prekvapivé, tam to vyskočilo viac, až na tesne pod 8 alebo 8 litrov. Teraz tam máme 6,6 aj s nejakým teda testovaním mimo cestu a chodením hore dole, takže toto vôbec nie je zlé. Je aj celkom v kabíne dobre odhlučnený a celkom kultivovaný. Na to, že to je štvorvalec diesel, tak je to fajn. Viac ako iba fajn bol head-up display. Nasvietený priamo na čelnom skle ukazuje okrem rýchlosti dopravné značky, navigáciu a, čo sme ešte inde nevideli, signalizuje, ak sa iné vozidlo nachádza vo vašom mŕtvom uhle. Čiže Jimba Itai tam je, aj keď je to taký trošku pokojnejší vzťah. Možno to nie je to adrenalinové triafanie do troch terčov za jazdy z koňa a z luku, ale v každom prípade je to naozaj, tá jazda je veľmi kultivovaná. Ale boli sme sklamaní, keď prišla CX-5-ka, keď prišla čierna a keď prišla s dieslom, tak sme to tak nemohli nechať. Červená farba Red Soul Crystal je pýchou Mazdy. Vraj kvôli nej učili stroje nanášať farbu podobným spôsobom, ako to robia lakerníci ručne na prototypoch a dizajnových štúdiách. Takmer 1000 eur zaplatíte za prácu takto vyškoleného robota. Maťo z Poltára si do svojej CX-5-ky kúpil 2,5 litrový benzínový motor a tak nás zaujímalo, aké budú jeho dojmy pri šoférovaní dieslovej verzie. Dobre, čiže ty máš vlastne svoju mazdičku od januára, si vravel? Áno, polovice. Tak daj možno celková spokojnosť od 1 do 10? 9, dovolím si to, 9. Že 9. To je dobrá známka, čiže čo sa skrýva v tej jednotke? Tak asi ako som spomínal, najviac asi bude ten Raid. To ma dosť mrzí, že na to, aké je to, neviem, že malé, ale nie najväčšie auto, to má dosť malý Raid a neviem sa otočiť
hoci kde s tým, ako som sa vedel s predchádzajúcimi autami. Uh-huh. To mi asi mrzí na ňom najviac. Potom no, ten lak, v podstate taký meký, že už je po pár mesiacoch toch taký obitý z tých kamienkov, to sú asi také najväčšie, by som povedal, neduhy, ktoré ma dosť prekvapili. No a teraz najdôležitejšia vec všetkých zaujíma, akú máš vlastne spotrebu. Ty máš ten najväčší benzín, ľudia sa boja, veľký objem, benzín, bez turba. Takže čo to robí? No, čo to robí? Tak napríklad už začnem s tým, že čo to robí. Napríklad hneď môžem teraz porovnať, že napríklad tento diesel, nech som to mal aj pred chvíľou štvorku zaradenú trojku, bez problémov, v podstate od tých spodných otázok naozaj je o mnoho živší ako ten môj benzíňák. Aj keď neviem, koľko má toto výkon? Toto je 127 kW. No, ja mám 143, ale toto by som povedal, že do tých možno 50, aj keď na vyššom stupni, je toto o mnoho agilnejšie ako ten môj benzíňák. Čo sa týka spotreby, s toho som ja veľmi spokojný. Vravím, dlhodobu mám 7,3, možno až 7,5, hej, podľa toho. Zo začiatku bola dosť vysoká. Dosť dlho mu trvalo, kým si ten motor, ako by som povedal, sadol. Prvých 5-6 tisíc bola spotreba vyššia aj o vyššie litra. To bolo hodne, akože kým to spadlo. Teraz vravím, dlhodobá takých 7,3, možno až 7,5. Diaľnica, tam si spapá, tam pri, tých 100, pri tej 130-ke môže byť tých 8-8,5, ale potom to už ide rapidne hore. Každým, v podstate by som povedal, každých 10 km navyše už zožere v podstate liter minimálne. U mňa naozaj tá spotreba ide tak, že by som povedal tých 40% maximálne sú diaľnice, možno 30, možno 10 mesto a zvyšok druhá väčšina sú naozaj tie okresné cesty, takže v podstate mu nahrávam tým mojim jazdením na to, aby mal tú ideálnu spotrebu. Alebo teda nie že ideálnu, ale čo najlepšiu. A nejaké minimum, také možno okreskové, medzimestské, 90-ka? Takto, na tých okreskách, na ktoré poznám a viem, kde ma aká zákruta čaká, aký kopček, tak ja som schopný to zraziť aj tesne pod 6, ale to už je naozaj taká ekojazda, hej? Ekojazda. A rekord mám na jednej tiež takej akože známej svojej cestičke, že som spravil aj 5,6, ale to už bolo naozaj tak na dôchodcu, ako sa hovorí, hej? To už nebolo ono. To už si človek nevychutnáva tú jazdu, to už sa doslova len sústredí na to, že ako ide. No, tak s týmto sa dá tiež ako normálnou jazdou chodiť za 6 litrov. Takže nie sme ďaleko od seba. No, na to, že benzín versus diesel, tak je to akože malý rozdiel. Maťo sa dal na oplátku previesť mne a tam, kde to diesel trošku kazil, bola kultivovanosť jazdy CX-5-ky s benzínom dokonalá. Základné ceny našich modelov sa líšia nepatrne. Keď pridáme červený lak za 940, navigáciu za 500 a bielu kožu za 200 eur, vyšplháme sa skoro na 37 000 eur. CX-5-ka začína s najslabším benzínom a predným pohonom na 22 900 eurách a rozdiel medzi dieslom a benzínom je v rovnakej výbave 2000 eur. Krásne, krásne sa s tým radí. Systém ovládania štvorkolky posiela výkon tam, kde potrebuje a je prediktívny. Nemonitoruje iba natočenie volantu, ale aj kopec iných parametrov, ako napríklad náklon, teplota, to, či máte pustené stierače, čiže snaží sa vyzistiť, aká je vozovka, či je suchá, mokrá, či tam je sneh. Čo sa auto chystá spraviť, to znamená, že práve prudko zatočiť na mokrej vozovke a tomu vlastne prispôsobuje nastavenie štvorkolky, ktoré teda posiela výkon primárne na prednú nápravu, ale v prípade potreby to dokáže smerovať aj na jednotlivé kolesa. Čiže vo výsledku to v zákrute funguje ako na koľajniciach. G-Vectoring a ovládanie pohonu všetkých kolies aj aktív sme si šli otestovať do známeho motokrosového areálu. Pre krátkosť času vás ušetrím svojich kecov a zhrniem to. Pri pohýnaní do kopca systém najviac reagoval na vytočené kolesá. Rovno sa pohýnal s preferenciou prednej nápravy, pri vytočení kolies to evidentne viac posielal na zadok.
odzadu to vidieť ešte lepšie. V našej tradičnej disciplíne CX-5 ledva prospela, ale celkovo sme boli s jej schopnosťami mimo cestu veľmi spokojní. Veľmi lahodné a kultivované zväzenie. Ak sme spomínali tie kone, tak áno, nie je to ten žrebec, ktorý by vás vyhodil zo sedla a niekedy ho bolo treba aj príjemne krotiť. Je to skôr taký verný koník, ktorý vám pomôže a zastúpi aj vás, takže vám zoberie nejakú ťažobu z hlavy. Oproti konkurencii cenovo, zvlášť v tých vyšších výbavách, sa oplatí aj viac ako koncern. Ja by som sa takto chcel odlíšiť, lebo to kodo na mňa funguje. A vnútri tiež pocit skoro až prémie. Benzín sa, ako sme videli, oplatí. Je to s ním ešte kultivovanejšie. No a ja viem, že vranik má byť čierny, ale v tomto prípade určite červená.